Srdečne vás pozdravujem a vítam vás pri ďalšom kolektívnom výklade. Tentokrát to bude kolektívny výklad na mesiac november. Bude v kolektívnych energiách a my sa pozrieme, aké kolektívne energie tam budú na tento mesiac. Prvú kartu, ktorú si pozrieme, bude z veľkej tarotovej arkány. Bude to taká ústredná kolektívna energia na ten november, takže pozrieme sa, čo tam máme. Vyšla nám tu krásna karta, krásna energia svet, takže v podstate tento november bude o energiách, kedy sa naozaj niečo, na čom sme sa usilovali v predošlom období, bude završovať. Čiže je to taká karta dokončenia, úspechu. Niečo sa nám podarí, z niečoho budeme mať radosť, niečo prekonáme, zvládneme. Je to absolútne krásna, fenomenálna energia, ktorá nás bude podporovať a ukazovať ďalší nový smer. Ale vo všeobecnosti táto karta je naozaj toho v podstate dobitie sveta v tom pravom slova zmysle, že si naozaj s niečím poradíme. Čiže v podstate je to tá minulosť, ktorá bude završená, ukončená. Je to krásny posun, krásna satisfakcia do tej prítomnosti a budúcnosti. Takže veľmi suprová karta. Pozrieme si teraz cez tarotové karty, aké sú tam ďalšie kolektívne energie na toto obdobie. Takže pozrieme sa, čo to tu budeme mať, o aké situácie by sa tam malo jednať. Takže v podstate prvá karta nám hovorí tiež o nejakej diskusii alebo o nejakej možnosti si niečo vydiskutovať. Je to v podstate energia, kedy si my s niekým niečo budeme musieť vydiskutovať na to, aby sme sa vlastne posunuli ďalej, pretože je tu 5 pohárov, tá hovorí, že mohli tam byť ešte nejaké nedorozumenia, niečo, čo nám trápilo srdce. Je to v podstate karta, ktorá hovorí, že sa sústredujeme na to, čo vlastne nevyšlo a tú energiu vlastne tam dávame až príliš, a tak by sme to mali otočiť a mali by sme si všímať, čo je to dobré. Mali by sme sa sústrediť tak ako na tej karte na tie poháre, čiže v úvodzovkách na tie veci, ktoré sú dobré, ktoré nám fungujú, z ktorých máme radosť. A to nám prinesie v podstate tú satisfakciu a to šťastie a ten úspech, ktorý tu nám vychádza. Takisto je tu kráľovná mečov, tá hovorí o potrebe jasného pragmatického myslenia, tej myšlienky, ktorá robí tú realitu. Čiže je to v podstate odkaz na to, že naše myslenie je takým predstupienkom tej reality, ktorá sa nám ukáže. Máme tu krásne ESO palíc, čiže motivácia, inšpirácia, niečo, čoho sa môžeme chytiť, čo nám dá radosť, čo nám dá vnútorný zápal. Kráľ palec, takisto je to človek, s ktorým sa budeme spájať, ktorý je pre nás dôležitý, s ktorým budeme riešiť niečo podstatné, či už vo vzťahu, v práci. Koleso šťastia, koleso osudu, takže naozaj tie karmické cykly sa budú otáčať, pretáčať, niečo sa ukončí, niečo sa začne a takisto je tu kráľ pohárov, čiže pre tých, čo nemajú vzťah, je tu šanca na vzťah, pre tých, čo majú vzťah, je tu možná energia zlepšenia, čiže vo všeobecnosti sa dá povedať, že ten november nám prinesie naozaj veľmi pekné energie a tá 5 pohárov, to by som brala naozaj tak, že netreba plakať nad rozliatým mliekom, ale treba sa sústrediť na to, čo funguje, na to, čo je reálne a tam dávať tú energiu. Takže naozaj veľmi krásne energie nám vychádzajú na november. My si ešte pozrieme zo pár anielských kariet na ten november, aké tu majú anieli pre vás odkazy. Takže pozrieme sa, zamiešame karty a pozrieme si zo pár odkazov. Bohyňa krásy, takže v podstate je to naozaj taký odkaz, aby ste si uvedomili, že ste tá bytosť svetla, že máte v sebe svetlo v tej svojej duši a že ho nič nedokáže zatemniť ani umlčať. No a v podstate to, čo treba meniť, je iba myslenie, nastavenie tých vzorcov správania, chovania. To je vlastne to, na čom treba popracovať. Boh duchovného liečenia, energia tejto karty naozaj hovorí, že niečo potrebujeme uzdraviť. To je vlastne tá 5 pohárov, ktorej som pred chvíľkou rozprávala. Čiže sústrediť sa na to, čo funguje, na to, čo je efektívne, na to, čo bolo a čo sa nedá zmeniť. To treba prijať ako skúsenosť a potrebnú lekciu na to, aby sme sa mohli ďalej posúvať a rásť. Takisto sa nám odporúča relaxovať sa, uvoľniť, či už prostredníctvom meditácie, pohybu alebo čokoľvek, čo je vám hodné a milé a čo vám pomáha. A posledná karta, bohyňa spravodlivosti. Takže naozaj to, čo vám teraz môže pripadať nespravodlivé, je v skutočnosti požehnaním. Možno, že to teraz tak nevidíte, možno to tak teraz necítite, ale s odstupom času
to budete takto vidieť. Takže nechajte čas zahojiť to, čo má zahojiť a myslíte pozitívne a konštruktívne. Takže toľko z krátkeho takéhoto výkladu na november. Ja vám ďakujem za pozornosť, želám vám všetko dobré. Ak by ste chceli nejaký osobný výklad alebo konzultáciu, tak ma kontaktujte na mojej facebookovej stránke cez Messenger. Táto facebooková stránka sa volá Výklady kariet, tvoj tarot, tvoja krása. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám vám všetko dobré. Majte sa pekne.